Dobre, takže v prvom rade absolútne neďakujeme Sámkovi za to, že nás nominoval do tejto výzvy. Netušíme, na čo je to dobré, ale ideme do toho. Takže Ice Bucket Challenge. Naše nominácie u mňa Paťo Divalt, Filip Stopiak, Maťo Gorek Jano Hlavský, a Ríšo Klímu. Maxo. Ideme na to. Ideme na to. Na čo?